Neviem, či poznám taký program, ale ak áno, je ich málo, ktoré boli na obrazovke tak dlho, ktoré boli, a prihrajem si polievku, tak úspešné, a aby mali 400 častí. Dnes máme naozaj takýto špeciál a som veľmi rád, že v ňom môžem privítať tých, ktorí sú naozaj neoddeliteľnou súčasťou tohoto programu. Je to Michal Hudák. Dobrý večer. Marian Čekovský. Dobrý večer. Marcel Forgáč. Dobrý večer, ďakujem, že tu sme. Zdenka Studenková. Michal, iba raz si chýbal, myslím. Vraj je to tak, no. To by si to pamätal pri 400 epizódach. To asi je naozaj, áno, že extrémne veľa. Asi som neposlúchal, alebo čo? Si aj všimli, hej, že už sme tak trošičku oslavne naladení. Inkognito ako formát je vôbec najstaršia panelová show na svete. Tak. Vôbec. Predstav si. Predstav si. To úplne prvé to začalo takto vlastne. No však sme to aj pekne zostarli. Tíško sme si zostarli. No ja to poznám podľa toho, keď som si bol syna vyzdvihnúť v Amerike. Samozrejme sa nevyhol tomu. Ľudia chodia do škôlky, ty do Ameriky. Len tak. To je zvykne. Nevyhol sa tomu samozrejme, aby povedal, že čo robíme, čomu sa venujeme. A keď sme prišli k domácim, tak ma zavolal a hovorí: moderuješ toto? A zapol americké inkognito z roku 1950. Ne. Odpadol som. Presne tento istý štýl, nezmenilo sa absolútne nič, ale čo je pre nás ešte výnimočnejšie, že to vyšlo veľmi krásne, že televízia JOJ v tomto období oslavuje 20. výročie vzniku. To je, to sú také symboliky. Fantastické. Samozrejme, hneď na úvod treba povedať, veľmi pekne ďakujeme za priazeň, aj za náš program, aj za celú našu televíziu. No a pochopiteľne budeme radi, keď sa dožijeme ďalších úspešných častí.